Priatelia, národ povstal, aby ukázal, kde je jeho sila. Práve idem z podateľne Ministerstva životného prostredia, kde som odovzdal vyše 400 pripomienok z východného Slovenska. Za každým podpisom vnímam ľudský osud, príbeh, silu, energiu. A pani mi ukazovala krabice, kde len dnes prišlo na ministerstvo 2400 pripomienok. Funguje to. V živote tam nemali takýto nápor a verím tomu, že tam v živote už ani nejaký podobný nebude, lebo nebude treba. Takže posielame tie pripomienky do 13. mája, môžeme. Stačí pečiatka na liste, na podacom hárku, že ste to odoslali 13. Všetko sa počíta, hovorí, že to budú spracovávať minimálne mesiac. A prosím, včera sme vytvorili novú petíciu proti tomu, alebo teda za zrušenie toho strategického dokumentu a celého toho zámeru. Potrebujeme 100 000 podpisov na to, aby sa dostala do prerokovania v parlamente. Pracujeme na viacerých úrovniach, intenzívne veľmi, takže potrebujeme vašu podporu. Je to nová petícia zo včera, takže ak ste nejako podpisovali predtým, môžete túto podpísať, buď elektronicky alebo fyzicky. Budeme zajtra na Slavine o 10:00, zajtra 9. mája o 10:00 si tam zdáme úctu pamiatke padlých hrdinov a potom ideme na Slavicu o 16:00. Tam budeme odkrývať pamätník slávy. Takže ste pozvaní, prosím, šírme túto petíciu, podpíšme ju buď v tej elektronickej forme alebo listovej. Všetko nájdete na stránke zapravdu.sk. V listovej podobe je tam v sekcii dokumenty. Zajtra ju na tom Slavine budeme mať fyzicky, takže ju tam môžete podpísať a prispieť takto čomusi veľkému. Normálne vnímam, že je to niečo, čo si budeme pamätať. Proste obrovská sila z toho. Ďakujeme životne za príspevky, za podporu, za všetko, za zdieľania. Úplne cítim, ako sociálne siete sú tým plné, ako fakt sme sa toho chytili, že proste ďakujem.